1400? Why don't you go fuck yourself? Idem vidieť. 150 000. To má asi odpalený motor. Skúšať teda, vyjde streka. Na čo nás dojebali? Stredou, zase. No, a viac to nie. Ujo, to je Mercedes! Pred nami žandáris, ja aj s Marcel Hnidou. Skrátke, chcem ísť večer na jazdu s týmto C-čkom. Chcel by som na tom upraviť výfuk. Je podľa mňa veľmi tiché, ako som vám už hovoril. A ideme teraz do shopu. Potrebujeme mať to 8-valcové zemetrasenie z Glendale. Tak poďme na to. Máme zapnutý aj výfuk. Počuj to, auto je docela tiché. Trošku to duní, hej. Ale duní to málo. Vojdeš tam medzi to Bentley a toto? A to neškrtni! Neškrtni nám auto! Chce. Ale vyzerá pekne, to máte. What's up? Takže sme tu, auto ide dnu, do garáži ideme si ho dvihnúť. Pozrite sa ináč v akej spoločnosti E30 M3. Máme túto M3, tu máme E46 Cabrio, ale pozrite sa, táto je posadená, rozšírená, znížená, úplne ten fitting tých kolies, úplne brutálny. Takto sa to presne robí. Tu je E8, jak vidíte, to je jak rikša. Toľko miesta, padnuté kolesa. Pozrite sa tu, takto to má presne byť posadené, presná šírka, nádherné gumy, Proxes, tieto kola, advany, úplne brutalitné. A najlepšia vec, manuál. Ale pozrite sa na ten výfuk, aký to má. Masaker. Takto to vyzerá, keď na to miniete veľmi veľa peňazí. Bez tlmičov? Ťažko si skáma. Good idea, no mufflers? What do you think? Okay, cut the other one. Let's see. My sú úplne prdele. A úplne ne, ale už majú na... Jak ne, čak chýbajú kusy ako... Promovaný inženýr. Oh. You give it some gas? It's gonna be loud. Think so? Yeah, there's no load on the engine. That's true. Okay. Na čo nás dojebali? Stredou, zase. Amo. No, ale vyzerá to akože... Jak čo? Jak vizitka na motorku. Strašne veľa peňazí sme tu zarobili za tie roky. Toto SL-ko je Ronnieho. David, put that motherfucker down and help me out. Všetky auta, čo má Ronnie, má odo mňa. You're laughing. I'll fuck you up and you'll sit behind you. Ronnie, say hi to your fans. Tell them your new OnlyFans page. The Oil Master. Toto pečka, máme ručnú brzdu, s týmto by to malo ísť. Niečo sa otvára. In operation. No, a viac to nejde. Ja som Ronnie mu, že nejde strecha, on povedal, že musí ísť. Okay. Hey! How come? My shit always works. Sometimes. Krásne autíčko. Za pár korún na predaj, tiež možno za pár tisíc. Ronnie! Trojky sa mi páčia, len ten zvuk ma sere. Ronnie mi vraví, keď ten typek príde, ja nie som majiteľ toho auta. Ten DPDčko na krku, už vidím, že to už je ten Deleno na to aj SL-ko. Po modrom 100%. Down, bitch. What would you do without me? Exactly, I wouldn't have all this fucking white hair. Dúfam, že za chvíľu tu bude typek pre SL-ko. Držte palce, páne. Povedal, že ho za 5000 vezme, ale že príde zajtra. Tak uvidíme, či príde, nepríde. Je to v podstate jedno.